Milí naši, ahojte, pozdravujeme vás po dlhšej letnej prestávke, pokračujeme v našom podcaste. Krásne, krásna, ja sa teším, že vedľa mňa opäť sedí Ľudská Klebercová, hlava, riaditeľka, zakladateľka Dulcie, krásnej prírodnej slovenskej kozmetiky. A budeme sa rozprávať o tom, ako pripraviť pleť na jesenné počasie, pretože leto bolo plné slnka, slanej vody, všetkých možných výkyvov počasia, klimatizácie, sucha a tak ďalej a tak ďalej. Dôležité je ale aj povedať to, že sme v krásnych nových priestoroch, ktoré patria Danielke Juhasovej, poradkyni Dulcie. Áno. Dlhodobej poradkyni. A v týchto priestoroch, ktoré nájdete v Bratislave na Priečnej ulici, dostanete úplne úžasnú holistickú starostlivosť, ktorá poteší aj vaše telo, aj dušu. Danielka poskytuje rôzne masáže, poradí vám určite aj v oblasti stravovania, aj v oblasti toho, ako sa správne starať o pokožku, ako si to nastaviť, aby ste boli rozžiarené, spokojné a aby ste starli, ale len tak, ako treba a čo najpomalšie. Takže vás vítame, tešíme sa, že nás sledujete. Povedz, aké si mala leto, čo si všetko zažila a ako sa aj ty začínaš chystať s tvojou pleťou na nové ročné obdobie? No, tak leto bolo super. My tak máme všetko nejak, aj jar býva super, aj leto, aj teraz jeseň bude super a tešíme sa. A jasne, boli sme na dovolenke, kde bolo úplne úžasné, akorát sme vychytali na Sardinii tie najvyššie teploty, čiže tam presne dostala pokožka poriadne zabrať, ale podarilo sa nám nespáliť sa. A nespáliť sa aj fyzicky, lebo boli tam aj nejaké požiare. Áno, takže toto sme zažili, bicyklovať sme chodili, veľa v prírode a tak, takže viac menej celé leto von, dokonca aj niektoré noci sme spali von. Takže super a Dulcia bola samozrejme celý čas s nami, či už na tých dovolenkách, alebo v tých prespačkách v noci von, kedy komáre a všetky možné nástrahy takéto zvonka okolo nás chodili, takže tak také leto, pekné, krásne, rýchle. No, aktívne. No, áno. A tak teraz ešte týchto pár dní nám doprialo trošičku slniečko, takže ešte sa tak dovychutnávame a už sa naozaj potom pustíme do toho krásneho jesenného počasia. No, tak si povedzme, že ako treba pokožku pripraviť na to jesenné počasie, pretože sme hovorili o tom, že v lete je veľmi silné aj UVA žiarenie, UVB žiarenie, pokožka je vystavovaná rôznym voľným radikálom, suchému počasiu, klimatizácii, slanej vode, keď sa kúpeme v mori. Tak nám povedz, že čo všetko vzniká po lete na pokožke, asi najviac pigmentové flaky, ako sa im dá prípadne predísť, alebo možno aj, kedy je to správne obdobie, aby sme ich začali riešiť a eliminovať z pokožky. Tak presne, to leto je pre pokožku náročné a teraz prišlo to obdobie, kedy vlastne naozaj je super sa zamerať na ako keby ten objem tej starostlivosti o svoju pokožku tak zväčšiť, že naozaj si nájsť ten čas. Samozrejme ráno takými prípravkami, ktoré sú určené na dennú starostlivosť, aby ochránili pokožku. UV žiarenie stále je tu prítomné, čiže to ochraňovanie práve napríklad aj pred pigmentovými škvrnami je stále aktuálne a za nás počas celého roka. No a potom v tej večernej starostlivosti už teraz môžete zaradiť prípravky a produkty, ktoré boli v lete nie úplne žiaduce. Intenzívne prípravky s AHA kyselinkami, s enzymami, s retinolom, aj keď náš retinol, kyselina retinová je vhodná aj počas leta, môže sa používať, ale vlastne ako keby teraz týchto pár týždňov, mesiacov, ešte kým nepríde naozaj, že zima, tak je výborné sa zamerať na to, aby sme pokožku opäť vrátili do takej šťavnatosti, hydratácie a to vlastne takýmito aj špeciálnejšími prípravkami, ktoré sú. Ja som siahla po peelingu, pretože peeling je možno taký dobrý prvý krok, keďže sa potrebujeme zbaviť odumretej pokožky. Práve tento hĺbkový peeling obsahuje, vlastne aj ho voláme s dvojitým účinkom, pretože obsahuje aj chemickú zložku, kyselinu glykolovú, ktorá je u nás z cukrovej trstiny extrahovaná, ale obsahuje aj zrniečko z jojobových guličiek. Je to také, to sú vlastne špeciálne guľvočky, ktoré sú dokonale zaoblené, veľmi tvrdé, čiže vlastne pokožku nepoškriabu a tento peeling je fakt naozaj úžasný, lebo funguje aj na tom chemickom princípe, kedy tá kyselinka glykolová rozpúšťa väzby medzi odumretými bunkami, čiže sa vlastne tá zrohovateľná vrstva pokožky tak prirodzene
narušia sa tie väzby, ona sa potom krásne odlúpi, ale je tam aj tá mechanická zložka, ktorá je naozaj úžasná a veľmi je za mňa aj dôležitá, aby sme si to ešte ako keby aj tou mechanickou, tým masírovaním lepšie pouvoľňovali. Nechá sa minútku, 2 pôsobiť, môže jemnú linku štipkať. Tá kyselinka glikolová, tu je obsah 12% kyseliny glikolovej, čiže je to naozaj veľmi intenzívny produkt, takže štipkať, mravčiť, nesmie to páliť, ale s tým sa naozaj nestretávame. Je vhodný pre zrelú pokožku, absolútny must have. Podľa mňa je to naozaj, že to takmer okamžite uvidíte ten rozdiel. Takže pre zrelú pokožku, pre normálnu, pre masnejšiu, dokonca pokiaľ nie sú zapálené akné, že sú aj nejaké podkožné, tak aj na to je to výborné. Tam to môžu aj mladšie ročníky používať, aj moja dcera ho používa. Som chcela povedať 12-ročná, ona už má 14. No vidíš, ako to letí. To tak prebehlo, áno, takže aj takto je. Už potom nie, keď sú nejaké veľmi zapálené a až také hnisavé to akné, tak vtedy sa mechanické peelingy neodporúčajú, aby sme si to nerozdrážili. Na to ale môžu sa enzymatické. Enzymatický, ten sme si tu nevystavili, ale ten enzymatický peeling je vlastne bez zrniečka, je jemnučký, obsahuje enzymy z tropického a citrusového ovocia. Ten funguje na takom podobnom princípe vlastne toho ako keby narušenia väzieb medzi jednotlivými bunkami, a tam ale nedochádza k tomu mechanickému odstraňovaniu. Ten je veľmi vhodný pre veľmi citlivú pokožku. Keď je naozaj pokožka veľmi citlivá, tak ho používame peeling raz za 10 dní. Prípadne si ho môžete zriediť napríklad s našimi mydlovými orechmi. Pokiaľ je tá pokožka veľmi citlivá, tak sa dá jednak jednej nariediť tá intenzita, ale veľmi odporúčam ako aj takejto pokožke raz za čas si ten jemnučký peeling dopriať a spraviť. Veľmi to napomôže rýchlejšie obnove kožných buniek, tomu celému metabolizmu a tým pádom aj tým hojivým procesom, ktoré sa ako keby same v tej pokožke dejú a my si ich trošičku nastimulujeme. Takže peeling na toto obdobie je fantastický a okrem tých iných benefitov, čo som povedala, tak keď sme sa bavili o tých pigmentových škvrnách, kyselina glikolová naozaj nádherne obrusuje pokožku a aj zosvetľuje pigmentové škvrny. Tak toto je po čistení vlastne taký prvý krok. Dámy, alebo teda ľudia s odolnejšou pokožkou kľudne aj 2-krát do týždňa. Ja aj 3-krát si občas dávam, niekedy si musím až polke dať. A doplníme skincare rutinu potom aj maskou s kyselinou glikolovou a hyaluronovou, aby sme si podčiarkli ten efekt. Tak, táto maska je takisto veľmi intenzívna, v lete sme ju neodporúčali. Obsahuje okrem teda kyseliny glikolovej aj kyselinu hyaluronovú veľmi malej molekulárnej hmotnosti, to znamená, že tá kyselina glikolová, ona tak veľmi zjednodušene urobí taký ako keby lievik do pokožky, lebo tam ide u pleťovej starostlivosti ide najmä o to, kam sa ktorá látka dokáže dostať. A samozrejme aj kam ju chceme transportovať, lebo niektoré nechceme do hlbokých vrstiev, ale práve túto masku chceme, aby sa nám dostala až do tých hlbokých vrstiev pokožky, kde dochádza naozaj k tej obnove buniek, stimulácii, aby sa tie bunky delili správne, aby neboli degradované. Vtedy je tá pokožka krásna, vyplnená, tie vrásky sa tam tak neukazujú, nevrývajú, takže tá kyselina glikolová dokáže urobiť krásny lievik a transportovať do hlbokých vrstiev tú kyselinku glikolovú, veľmi nízke hyaluronovú. Aspoň vidíš, že ťa počúvam. Áno, počúvaš, dobre. Navyše táto maska má perfektnú jesennú trendy farbu horčicovú. Na fotky na Instagram úplne super. Treba dať pozor naozaj maximálne 10 minút, potom si môžete teplým utieračikom masku zmyť. Je fakt naozaj veľmi intenzívna, takže neodporúčam počas tej masky pozerať do mobilov alebo do monitorov, lebo si vlastne tým modrým svetlom môžeme ako keby veľmi, nechcem povedať úplne zvýšiť, lebo to nie je zvýšenie funkcie tej masky, ale skôr môže dojsť k nejakej takej nepríjemnej reakcii. Presne tak, čiže doprajme si tých 10 minút so zavretými očkami. Môj taký tip, kľudne v maske odporúčame vlastne mimo očného okolia, tohto jemného citlivého, ale môžete si zobrať tú tyčinku, čo sa čistia uši a jemnučko si nabrať a aj do týchto malinkých mimických vrások je to super. Naozaj, keď si tú masku potom zmiete, tak je vidieť, že tá pokožka je taká šťavnatá, taká nabudená a aby som nezabudla povedať, dávať večer.
večer, aby vlastne cez noc sa stihla pokožka znova trošičku zregenerovať, aby tá kyselina glykolová vlastne spolu s UV žiarením, lebo keby sme si ju neošetrili správne. Aby neoxidovala. Áno, a hlavne by mohla by vyvolať hyperpigmentáciu, čiže určite večer, no a ideálne si dať na druhý deň SPF-ko. To stále tak pripomíname a celoročne, ale naozaj po týchto... To si mi nahodila takú udičku na tú ďalšiu oblasť, ktorej sme sa chceli venovať, že starostlivosť o pokožku si vyžaduje používanie aj SPF a faktoru počas leta, jesene, zimy. Zistilo sa, že je to naozaj prospešné, pretože nielen, že nás chráni pred slnkom, ale nás chráni aj pred predčasným starnutím. Áno. Čiže čo všetko môžeme si zaradiť do skincare rutiny od vás z vášho portfólia? Áno. Nemáme to tu vystavené. Nemáme tu všetko vystavené, lebo tých produktov je dosť. V každom prípade, keď si neviete dať rady, tak sa kľudne obráte priamo na nás, na našu poradňu, buď práve Datke, ktorú sme spomínali, alebo môžete zavolať, či už mne, alebo kolegynke, alebo prídete ku nám do Rače, ak ste z Bratislavy, veľmi sa vám potešíme. Takže dá sa aj takto si pomôcť, pokiaľ naozaj z tých mnohých výrobkov si neviete vybrať, ale teraz na takú tú jesennú rutinu, tak určite nutné a to proste musí byť čistenie pleti, mydlové orechy. S tým si napríklad ráno môžete dopriať masáž tváre. To sú minútka, 2, ktoré si venujete. Možno vám urobíme aj také videjko. Teraz ma tak napadlo, že aby ste možno dostali od nás taký tip, že aj so správnymi tipmi, ako si masírovať pokožku, aby sme tiež ju neprestimulovali a aby nenaťahovali aj odličovanie očí, je veľmi dôležité, nie? Aby sme si takto netreli a nešúchali si viečka a tú jemnú pokožku v oblasti očí. Takže určite urob video. Urobíme. To mi teraz taká myšlienka. Takže vyčistíme si pleť, dáme si pleťové sérum, akékoľvek z tej našej rady, už či si vyberiete podľa nejakého vášho stavu. Máme tu. Áno, to sú ale nočné, tieto viac menej sme dali produkty. To je ale na noc, takisto kyselinka glykolová, nočná esencia, ale vyčistíme si pleť, nanesieme si sérum. Či už to bude upokojujúce kolagénové sérum, ktoré je naozaj tiež vhodné pre všetky typy pleti aj ročníky. Potom máme energizujúce sérum, keď máte pocit, že tá pokožka je unavená, že potrebuje nabudiť po lete, dohydratovať, je silne hydratačné to sérum a obsahuje tiež aj zložky, ktoré sú anti-pollution, čiže znamená to, chránia vás voči vonkajším vplyvom prostredia, čiže na deň je to úplne fantastické. Rovnako obsahuje zložku proti blue light žiareniu, čiže mobily, monitory, takže ako denné sérum je úplne fantastické. Alebo si vyberiete, ak už ste v kategórii, že už sa staráte o svoju pokožku s prevenciou proti vráskam, máme spevňujúce sérum, alebo už na zrelú pokožku z našej rady na Twint. To sérum je takisto úplne fantastické, takže vyberiete si sérum. No a potom ja úplne milujem naše matcha booster, ten náš zelený zázrak, ktorý si dávame ešte na sérum, ani to sme si tu nepripravili, sme tu v takej fialovej farbe, ale zelené matchové sérum, trošičku, teda booster si nanesiete, pokožka je zrazu hneď taká žiarivá, takisto obsahuje zložky, ktoré dodávajú energiu pokožke, ktoré ju ochraňujú, sú tam prebiotika, takže vytvárajú na pokožke priestor, alebo dávajú priestor dobrým baktériám, krmia nám tie dobré baktérie, aby bola osídlená mikrobióm. Tým pádom si posilňujeme a zabraňujeme tým voľným radikálom, aby prenikali do hlbších vrstiev pokožky. Presne, zvyšujeme si obrannú schopnosť pleti. Následne si berete pleťový krém a teda SPF-ko. Pleťových krémikov máme tiež dosť, čiže dá sa tam vybrať podľa typu pleti. Takisto poradňa vám môže byť nápomocná, ak si neviete vybrať. Ale v princípe táto denná starostlivosť, tá sa tak plus minus počas toho celého roka až tak nelíši. Možno ten pleťový krém už teraz budeme dávať hutnejší. Hlavne ak je pokožka suchá alebo naozaj, že rýchlo stráca vodu v pokožke. A ak sa také deje, že naozaj všetky tieto vrstvičky si nanesieme a napriek tomu máme pocit, že po 3, 4, 5, 6 hodinách už cítime, že ako keby nás začne ťahať tá koža. To znamená, že vlastne už tá hydratácia je slabá, tak to neznamená, že prípravky sú málo hydratačné, ale že málo pijeme. Aj to, že málo pijeme, to určite treba si sledovať, ale aj to, že naša
naša transepidermálna vrstva, tá čo je vlastne na povrchu pokožky, tá ochrana je slabá. To znamená, že ten hydrolipidický film je málo odolný a vlastne prepúšťa tú vodu, ktorú vy ste si tam dodali. Vyparuje. No klasicky presne tak sa vyparí. Na to máme vlastne takéto riešenie. Je to tento bioaktívny pleťový olejček. Je to nie len obyčajný nejaký olej rastliny, sú tam aktívne látky, je tam kyselina hyaluronová v takej špeciálnej forme, sú tam extrakty z rias, ktoré jednak doplňajú vodu do pokožky a jednak zabraňujú strate. Je tam vlastne takisto zložka, ktorá vytvára efekt silikónov, kvázi, hej, lebo ten silikón je vlastne v takej tej konvenčnej kozmetike poznáme práve na to, že udrží vlhkosť pokožke. Hej, ale tým, že my ich nepoužívame, majú aj dobré vlastnosti, ale aj nie, takže my sme vytvorili vlastne práve tento olejček. Stačí vám 1, maximálne 2 kvapky. Ešte na ten pleťový krémik si rozotriete jemnú vrstvičku. Není masný. Pod SPF-ko. Pod SPF-ko. SPF-ko ide vždy posledné. Takže toto vám takisto môže veľmi pomôcť teraz, aby ste tú vlhkosť pokožke udržali aj do sichravejšieho počasia a studenšieho. Keď niekto aj v lete nepotrebuje, lebo toho mazu má dosť, tak možno práve na jeseň, na zimu už ho bude potrebovať tak olejček. A okrem iného nádherne vonia, ale nie je parfumovaný, takže je vhodný aj pre žienky, ktoré majú citlivú senzitívnu pokožku. Sú tam slivkové, tuším, nejaké extrakty, že? Dobre si pamätám. Áno, presne tak. Vonia úplne čiže nádherne. Čiže ešte aj jesenne, že tie slivky ste tam dali do toho, výborne. Takže toto. Čo sa týka tvojich obľúbených produktov na jeseň, ktoré to sú a prečo? Áno. No, takže tú dennú rutinu som vám tak ako keby opísala takú moju a nočná, tak tam to je úplná taká lahôdka pre mňa, pretože v tej nočnej sa vieme tak viacej vyhrať, striedať si produkty. Napríklad naša novinka, presne tento retinolový booster, je úplne fantastický, má nádhernú konzistenciu, pokožku hydratuje, ale čo je také hlavné, jeho benefit je, že obsahuje kyselinu retinovú. To znamená, že je to vlastne forma, ktorá je mimoriadne účinná. Je to naozaj veľmi inovovaná forma derivátu vitamínu A, pretože väčšinou buď retinol alebo retinál sa v pokožke musí metabolizovať na kyselinu retinovú, ktorá je tá biologicky dostupná, ktorá sa nám naväzujú. Ale my tu už máme priamo tú kyselinu retinovú, dokonca je naviazaná na kyselinu hyaluronovú, takže je to naozaj mimoriadne účinná zložka, nedráždi, môžu ju používať aj tehulky, pretože už je to priamo tá kyselina retinová a je v takej koncentrácii, ktorá je vlastne bezpečne testovaná a nedostáva sa do krvného obehu. Takže môžu naozaj s odvahou aj tehotné žienky, dojčiace mamičky, dokonca citlivá pokožka, ktoré nezvládajú bežné retinoly, toto môžu a je to veľmi aj príjemné na pokožke. A ráno, keď sa zobudíte, tak vidíte, že je rozžiarená, zjemňuje pory, má vlastnosti aj, že sťahuje pigmentové fliačiky, samozrejme proti vráskam. No je to jeden úžasný produkt, ktorý je... Môžeš si ho dať do chladničky. Môžeš si ho dať do chladničky, aj tú maču, čo som na deň spomínala, to je tiež ten booster, je to taká fajnová konzistencia, no z chladničky je to úžasné. A k tomuto boostru, ja by som povedala hneď ešte môj druhý, alebo oni sú tak možno spolu, veľmi obľúbený produkt a je to táto pluska proti vráskam. A tam máte 4 možnosti v týchto pluskách, že buď je to hydratačná, proti akné, omladzujúca, pigmentové škvrny a ešte je tam aj veľmi takisto obľúbená na rosaceu. To je vlastne tiež taká prvá pomoc. Ono to vlastne na tej krabičke vidíte, hej, že plus, to znamená, že je to plus niečo a ešte aj ten krížik, že je to naozaj SOS a toto je pluska, ktorú ja, alebo teda akože výrobok, ktorý ja úplne zbožňujem. Dáva sa na vyčistenú pokožku, môžete si ju dať raz do týždňa, nedávate na ňu už nič, iba vlastne túto plusku, no nádherne rozžiari pleť, tie vrásky sú naozaj vyplnené, stačí 1-2 kvapky, veľmi, veľmi vám odporúčam, hlavne teda pokiaľ chcete už bojovať proti vráskam, ale ja mám odsledované, keď sa mi aj nejaká výražka alebo tak urobí a nemám, dajme tomu po ruke tu na akné,
Alebo zinkovú mastičku. Dávam si toto a z večera do rána krásne stiahne a rovnako aj táto omladzujúca maska. Pokiaľ máte takú podkožnú boľavú výrážku a teda ste v takom veku plus. Stačí len lokálne naniesť. Áno, lokálne a kľudne aj do rána, lokálne si to môžete naniesť. Je to úžasné. Uvidíte naozaj, že to naozaj krásne funguje. Takže to bol druhý úžasný produkt, ktorý je na večer a tam vlastne sa už môžete tak hrať s tým. Že mňa to presne toto baví, že na ráno to už mám také ako keby nadávkované, lebo tam presne viem, že potrebujem. Na ráno som zabudla pleťovú esenciu dennú. Tak to je tiež vlastne vedľa tejto plusky, je to asi druhý môj taký top produkt zase na ráno. V takejto krabičke, ale rúžovej. Určite to poznáte. Áno, má sprejček, obsahuje 12% vysoko stabilizovaného vitamínu C, také špeciálnej formy, obsahuje resveratrol, obsahuje takéto antipollution, antioxidačné zložky. 1-2 streknutia, pekne si povtlačajte a potom vlastne už vrstvíte sérum. Čiže to je tiež taký môj absolútny must have. Takže na deň je tá esencia C-čková a na noc asi by som vybrala túto proti vráskam plusku. No a potom si to presne striedam. Peeling, maska, pluska, nočná esencia a každý tretí deň si vlastne dávam takúto nejakú špecialitku a 2 dní po sebe, alebo tak si to tak nejak dávam, aby bol aj pleťový krém. A tie vlastne ja používam už z rady Natuint. Keďže tento rok som sa už dostala do tej kategórie, som sa prehúpla, toľko som na nich pozerala a tak som si... Ale nevyzeráš. Ďakujem. Jeden by neveril, že máš 14-ročné dievča doma. No. A je veľmi pekné, že s týmito všetkými poznatkami pracujete ďalej a že ste sa rozhodli, že ich nebudete škrečkovať len u seba v Dulcii, ale že sa o ne budete deliť aj s ostatnými ženami, aj s vašimi zákazníčkami. A odštartovali ste veľmi peknú výzvu začiatkom leta, na konci jary, na tú reštart, v rámci ktorej ste oslovili 3 vaše zákazníčky a oni podstúpili také v úvodzovkách testovanie produktov, aby vedeli povedať, ako sa im pleť zmenila, zlepšila a rozžiarila v dobe 6 týždňov. Tak nám predstav tento projekt, prečo ste sa rozhodli ho dostať takto medzi zákazníčky a aké boli jeho výsledky. Áno, no tak tento projekt sme vlastne naplánovali kvôli tomu, aby sme naozaj pomohli takým viditeľným stavom žienkam, ktoré si nevedia rady. A dokonca my sme vyhlásili takú súťaž a neboli všetky naše zákazničky, tieto dámy. A vlastne nám išlo o to, aby sme im nastavili tú starostlivosť odborne, aby boli pod dohľadom a vlastne aby sme aj my sledovali, že aké prípravky v aj dlhom čase a akým spôsobom reagujú a ako vlastne je ten proces. Tých 6 týždňov sme vybrali, to je naozaj 6 týždňov, je tá minimálna doba, kedy sa tá pokožka obnovuje, lebo minimálne teda tých 30 dní je kým sa obnoví pokožka z tých najspodnejších vrstiev. Dali sme tých 6 týždňov, alebo pod 6 týždňov a hlavne takéto akútne stavy, alebo takéto naozaj, že veľmi, veľmi problematické, to sa skôr rýchlejšie naozaj ani nedá. A vlastne za tých 6 týždňov sme dosiahli viditeľných výsledkov. Každá jedna žienka bola naozaj spokojná. U niektorých to je práca na dlho, napríklad Katka, ktorá mala obrovské akné, naozaj veľmi, veľmi, veľmi zapálené, obrovské ložiska, komplikované, lebo pokožka do toho veľmi citlivá, to sa deje väčšinou. Čiže tam naozaj sme mohli aj tak veľmi len tak šetrne začať a postupne ísť a pridávať. No ale aj naozaj za tých 6 týždňov tam bol veľký rozdiel. My vlastne plánujeme s týmito reštartami pokračovať aj ďalej. Plánujeme aj kúpu špeciálnych meraní, vlastne takých validných testov, že okrem toho, že sa odfotí pokožka, že tam je nejaký rozdiel pred a po vidieť. Samozrejme, nič sme neretušovali, žiadne úpravy sme nerobili, čiže nám niekedy aj prišlo, že nie je nejaký extra rozdiel vidieť. To je realita, ako neprikrašľujeme, tak je realita, ale tie ženy naozaj zažili obrovský rozdiel v tej pokožke. Či už to bolo... Lebo je to aj o tom pocite. Je to o pocite, o pocite. Katka napríklad s tým akné, ako som spomínala, ona bola v stave, kedy ona už nechcela chodiť von, ľudia sa na ňu pozerali, bolo jej to nepríjemné a potom nám posielala fotky, ako sa večer vychystala do
nevesta s nádherným make-upom, klobúku, nádherná žena proste, ktorá má sebavedomie, čiže to, alebo aj proste citlivá pokožka s exémom, citlivá, jemná, tenká, ktorá sa cíti nekomfortne, tak tam sme takisto dokázali pomôcť, že tá koža bola zrazu odolnejšia, nebola boľavá. Čiže to sú tie pocity a kedy rastie vlastne aj to sebavedomie a takisto aj tá radosť zo života potom, že keď sa na seba pozriete do zrkadla, tak vidíte tú zmenu a vidíte, že je to lepšie, že je tam tá nádej. Samozrejme pokračujeme ďalej, lebo pri niektorých tých stavoch bude možno trvať pol roka, možno rok takej tej mravenčej práce, kedy to vlastne bude veľmi dôležité dodržať, nemiešať, neskúšať teraz a toto mi nezabralo, tak skúsim niečo iné a tak ďalej, že naozaj zostať taký vytrvalý v tom a vlastne veľmi sme boli radi a veľmi sme sa tešili, že vlastne všetky 3 žienky, ktoré sme vybrali, boli šťastné, boli spokojné, každá nám hovorila, že ako sa teší večer do tej kúpeľne, no a to bol vlastne aj taký náš cieľ, že naučiť ich, ako sa starať, ako byť k sebe taký láskavý, ako byť trpezlivý a vlastne aj tie produkty, oni sú koncipované tak, že je tam nejaký súvis medzi jednotlivými. A keď si tie baby alebo žienky doma neviete poradiť, tak my sme tu naozaj pre vás a veľmi radi vám pomôžeme, hlavne keď už je tam nejaký problém. Aj u Danielky v tomto novom salóne nádhernom Spa Skincare. Je to krásny priestor, Datka s nami robí dlhé roky, zostavovali sme veľmi poctivo jednotlivé tie procedúry, ktoré vám tu ona dá, nádherne masíruje, že to je naozaj spa, nie je to len kozmetické ošetrenie, robí s našimi výrobkami, takže keď máte naozaj chuť na láskavú starostlivosť s nádhernou ženou, ktorá naozaj vie, čo robí, pozná naše produkty a vlastne máte chuť sa nechať ošetriť lahodnou, prírodnou, ale funkčnou kozmetikou, tak v Danieli Spa Skincare určite budete odchádzať šťastné aj na duši, aj na tele. Krásne si to odprezentovala a ty sa rovno staneš aj modelkou, pretože my si na tebe ideme vyskúšať depigmentačnú kúru, ktorá je ideálna v tomto ročnom období. Nikdy sa nerobí počas leta, robí sa takto začiatkom jesene. Danielka potom k tomu povie viac. My si dáme strih a ideme na kúru. Tak máme tu jeseň a s ňou teda prichádza veľmi obľúbená depigmentačná kúra, pretože máme menej slnečného žiarenia a to znamená, že v salónoch používame AHA kyselinky, to je také obľúbené obdobie AHA kyseliniek a práve ja vo svojich procedúrach používam hĺbkový peeling v kombinácii s omladzujúcou maskou, pretože obidva produkty obsahujú AHA kyselinku, kyselinu glykolovú, ktorá je veľmi účinná a práve tento hĺbkový peeling kombinuje aj mechanický, aj chemický spôsob peelingu pleti, takže je veľmi účinný na odstránenie takej tej zrohovatenej vrstvy pokožky a potom všetko, čo to už nanesieme na tú pleť, môže krásne preniknúť do hlbších vrstiev a teda veľmi obľúbená tá depigmentačná kúra. Pomáham si touto púskou, ktorá je proti pigmentovým škvrnám a veľmi, veľmi dobre funguje už aj od prvého použitia v salóne, kedy je tá vstrebateľnosť tých látok taká lepšia a väčšia, ale potom samozrejme ju odporúčam svojim klientkám aj na doma, aby si mohli doma spraviť, potom pokračovať v tej kúre napríklad na 30 dní každý večer lokálne. Odo mňa neodíde nikto s poslednou vrstvou SPF-ka na tvári a to teda odporúčam každému, lebo to je základ pri akékoľvek ochrane proti pigmentácii.
Ako sa cítiš po depigmentačnej kúre? Aj, fantasticky sa cítim, oddychla som si. Bolo to veľmi príjemné. Ja mám rada takéto procedúrky, všetky možné. Ja mám vlastne na tejto jednej ľavej strane fliačiky, ktoré mi postávali po akné a vlastne mne sa to takto počas leta, aj keď tento rok musím povedať, že o mnoho lepšie, pretože fakt som si dala záležať na tom, aby som každý deň použila C-čkovú esenciu ako antioxidant, aby sa tak predchádzalo tým vznikom škvrn a dávala som si naozaj veľmi poctivo celé leto, každý deň tú 50-ku a je to oveľa lepšie, ako som mávala po iné roky, ale trošičku tam tie fliačiky mám, takže sa teším, že vlastne Datka mi urobila takú komplet celú kúru a určite si to prídem znova zopakovať, lebo to je dôležité, aby sa to opakovalo a vlastne si to zaradím aj do domácej rutiny. Teraz vlastne na týchto pár mesiacov, takže budem minimálne lokálne ošetrovať tie fliačiky. Tak bolo to veľmi príjemné a naozaj je tam aj viditeľný rozdiel, že to aj je vidieť, že predtým, než si ľahnete a potom, keď stávate, jednak je tá pokožka oddychnutá, prekysličená, ona keď ju krásne premasíruje. Ona to tam tak celé krásne pouvoľňuje, čiže tie zložky sa naozaj inak vstrebávajú do pokožky. Keď tam prebehne nejaká aj masáž a vlastne takéto tá starostlivosť, ktorá je taká od prvého kroku až po posledný, veľmi premyslená, pracuje sa s tou kožou, nie len vlastne, že sa niečo nanáša, ale robí sa s ňou, tak ona oveľa lepšie potom aj navstrebáva tie zložky, tak no ja som teraz úplne v takom krásnom stave, že by som normálne si ešte naspäť ľaškala na to kresielko a trošku si podrievala. Ja sa rozlúčim aj bez teba. Kľudne. Ďakujeme, že ste nás sledovali, tešíme sa na vás opäť na budúce, budeme sa rozprávať o novinkách. Čaute. Majte sa. Dulcia Natural, odpoveď prírody.